každý raz v živote príde do doby, kedy bude potrebovať pomoc od niekoho iného. Nachádzame sa v Centre sociálnych služieb Makov a nachádza sa tu 53 klientov. Vyžaduje to veľa síly. Sa staráme o klientov na sklonku života. Každá sestra má svoje oddelenie, kde má tých 14 klientov, chystá lieky, musia ich okúpať. Je to náročné. Zamestnávateľ volil oblečenie, ktoré je praktické a pohodlné, ktoré potrebujú vlastne zamestnanci na svoj výkon povolania. Je veľmi príjemné, je elastické, čiže aj na takú moju figúru. Že má vrecká, ktoré sú úplne využiteľné a všetko je akože super na ňom. Vedenie nám zabezpečilo skúšku oblečenia. Prišli dievčatá a doniesli vzorky, každá si vybrala farbu, vybrala sa veľkosť, boli trpezliví a pekný výber mali. My sme veľmi spokojní s perličkou.